Tak vychovávame spolu 5 detí a s každým dieťaťom prišlo niečo nové do rodiny. Môžeme povedať, že tým, že každé dieťa je iné a prináša niečo nové a aj rôzne problémy, rôzne ťažkosti, prekážky a radosti, aj vlastný temperament, tak sa s každým dieťaťom aj my niečo nové učíme. Skôr si postražiť deti, že aby sme mali konkrétne na to dané dieťa čas. A tak viac, že iba jednému dieťaťu sa venujem určitú takú dlhšiu dobu, že hodinu alebo 2 hodiny týždenne. Ja si za najväčšiu výzvu považujem to, aby sme tým našim prístupom umožnili rozvoj toho talentu, tej danosti, to, s čím sa naše deti narodili, každé jedno zvlášť. A vidíme, že každé dieťa má iný talent, alebo snažíme sa to nájsť a odhaliť. A toto by som považoval ja za úspech. Že by sme im tým rodinným prostredím vytvorili také predpoklady, aby sa v nich ten talent rozvinul a aby vlastne cez to mali pekný, radostný, kvalitný život. Tiež sa snažíme tým deťom pomôcť, aby sme ich stále len nejak nekarhali, ale aj povzbudzovali v tom, že aj my sme ľudia, aj my padáme ako rodičia. Snažíme sa byť lepší, aby sme ten ideál, ktorý máme, im ukazovali v dobrom svetle a nie akože zoberiem a obúcham o hlavu tomu dieťaťu, že takto rob, toto musíš a takto má byť správne. Ale tak normálne aj s úsmevom, aj s radosťou to nejak dáme.